Ahojte, tu je môj zvyšný 5 rád, čo robiť predtým, než sa rozhodnete kupovať nehnuteľnosť. Majte jasno o lokalite, kde chcete bývať. Spoznajte jej výhody a nevýhody. Urobte si zopár fotografií vybranej nehnuteľnosti. Keď sa budete rozhodovať, pomôže vám to si ju znova oživiť. Nechoďte na obhliadku sami, zoberte si nejakého známeho alebo blízkeho, ktorý by vám vedel povedať druhý názor. Využite službu agent kupujúci, je to realitný makler, ktorý vám pomôže s hľadaním a zabezpečením kúpy novej nehnuteľnosti. A na záver, predtým, než sa definitívne rozhodnete kúpiť novú nehnuteľnosť, dobre sa vyspite. Ďakujem za vašu pozornosť a držím palce pri kúpe.